7 potravín, čo ti kurva ničia pamäť, prestaň jesť štvrtú hneď teraz. Prvé, sladké nápoje a sladkosti. Vysoký cukor vyvoláva zápal a zabíja mozgové bunky. Kolí, cukrovinky a pečivo ti jebané scvrkujú centrum pamäti. Druhé, cestoviny, hlavne inštantné, plné rafinovaných sacharidov a zlých tukov, spôsobujú inzulínové špice a chronický zápal, čo je pre mozog zasratá katastrofa. Tretie, spracované mäso ako párky, slanina, plné nitrátov a konzervantov, čo vyvolávajú zápal v mozgu a urýchľujú kognitívny úpadok. Štvrté, vyprážané jedlá, transtuky a smažené veci spomalujú prietok krvi do mozgu. Hranolky a šišky ti robia fucking hmlu v hlave. Piate, margarín a umelé maslo, plné transtukov, čo zvyšujú riziku Alzheimerovej choroby. Šieste, alkohol. Nadmerné pitie zabíja mozgové bunky a ničí neurotransmitery. Časom ti kurva vymaže spomienky. 7. Rafinované sacharidy ako biely chlieb a pečivo. Špikujú cukor v krvi, spôsobujú mozgovú hmlu a scvrkujú hypokampus. Sleduj ma pre ďalšie zasraté tipy na tvoje pokazené telo.